78. Nespamuj, prosím ťa. Už lepšie, tak super. Ľudia, mám podľa teba nosiť náramok od kamarátky. Ak nemáš frajerku, tak kľudne ho nos. Teda, ak nemáš frajerku, tak ho nos. Pokiaľ hej, tak by si nemal mať kamarátku. No teda, no, chápeš. Takže... Keď sa mi páči, som sa jej opýtal, či bude so mnou chodiť, a ona že povedala, že nevie, čo to. Kámo, ty si šebesta. To neviem ani čo je. Čo to znamená? Kámo, znamená to, že si ona nechce chodiť. Tak Borka má asi 5 rokov, no hej. Kámo, blondinky alebo brunetky. Že radšej brunetky asi, ale tak neviem, keď je pekná blondina, tak ako sa máš v pohode? Nie ti teplo, však je leto, kokotko. Je mi teplo. To nie je v pohode. Proste je, ako sa máš v pohode, vy povedzte. Ahoj, no... Typka je ešte nevyspelá, že sa nevie rozhodnúť, čo chce. A ak vie, čo chce, tak by to mala vedieť vyjadriť. Tu je môj Instagram pripnutý. Ráno je škola, treba spať. Ráno je škola, ale spať sa mi nechce ísť. Proste ten typ, čo ti povie, že neviem, či chcem byť s tebou, alebo že možno áno, možno nie, ale proste, že musí si to nechať premyslieť, tak okej, to ešte beriem, že si to musí nechať prejsť hlavou, ale keď sa aj to opýtaš, čo ja viem, o 2 týždne, no alebo dobre, o týždeň, a ti povie, že ešte sa nerozhodla, alebo tak proste sa nerozhodne. Proste ja som chorá, tak skoro ozdravenie. Prajem. Proste mala by sa vedieť rozhodnúť. Nice. Ďakujem. Čauko. Ahoj. Potvrď žiadosť Nike. Potvrdím po streame, ale... Po streame potvrdím. Yes. Ďalší stream už bude, že budete vidieť hru asi. Akurát kúkam farmu. Aký je posledný diel farmy, lebo ja som ju kúkal, ale neviem, či to skončilo.
Čím skončila farma, odkiaľ si pri Trenčine, ja som blondína. Okay, ďakujem za gifty. Všetky si pekný, že odpadávam. Niekoho. Až taký pekný nie som. Odkiaľ si, to som hovoril, si pri Trenčíne. Prepáč, ale si pekný. Nie. No je jeden dead. Koľko máš rokov? Napíš na Instagram, robíš nejaký šport, karate. I máš pravdu. A nie, Trenčín alkoholik top, presne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 žiadostí na Instagrame. Jejo. Neklamte. Ďakujem, Sofia. Tu mám Instagram, po streame vám potvrdím žiadosti. Ráno to vypiť pol litra kofoli v pohode. Ježiš. Tak povedzte, že už ráno. Dúfam, že zajtra už budem môcť streamovať tak, že budete vidieť aj hru, čo hráš Valorant teraz. V.Ondrackova. Ahoj, zdravím. To je homoš. Do koľkátého ročníku ideš? Som v prvom. Ježi, zajtra idem do školy. A ja, nehraješ futbal? Iba vonku s kamošmi občas, ale nie. Čo hra? Ja to som pravil. Ahoj. Budeš chodiť túto sezónu na Duklu? Niektoré zápasy určite. No niektoré určite. Kedy bude zajtra live? Vôbec neviem, keď sa mi bude chcieť. My sme mali jeden zápas. Koľko ste hrali? Skadiaľ si pri Trenčíne bývam. Ďakujem za rok, že vyhrali sme 6-2. Pekne. Proti komu ste hrali? To je homož už. Máme homož. Frajer, no. SPS. A hej, odkiaľ vieš? A ja som pri Trenčíne Daík. Horná Krupa, to neviem kde. Tu je môj Instagram. Ahoj Karin. Odkiaľ vieš, že SPS dal som 3 góle? To je málo akože. Ale nie, pekne. Čau. Zdravím. Takže nechcem byť poslom zlých správ ľudia, ale všetci sa určite zajtra tešíte do školy. Ja viem, že hej. Skapirno. Počkajte.
Phantom zos proste skin. Oh yes. Oj, ty ho máš. Zabij ho. Ja chcem zomrieť s tým skinom teraz. Nice, vyhral to. Čauko, ahoj, ako sa máš v pohode? Som ťa videl na obede a díval si sa divno na mňa. Ty môžeš sám mi toto spraviť. So zlakou. Tu mám Instagram. Tu storko, či si tam like bola tvoja frajerka? Nie. Ďakujem za gifty. Ahoj. Toho. Ja to nehrám. Čo hráš Valorant? Ahoj. Aký ročník v strednej, ak si prvý? Ešte keď chcela objatie. Čo? Na aký odbor chodíš? Mechatronika. Tiež som nepochopil. Akože ja viem, že mi dačo písal nejakej babe. Či čo, ale nepochopil som, čo toto akože bolo. Phantom. Nice. Spike. Odkiaľ? To je máš. Do prvého. OK, koľko máš rokov? Napíš mi na Instagram, keď chceš vedieť. Chod spod zajtra škola, ešte sa mi nechce, daj mi follow, ja dám tebe a niečo ti napíšem. Není ti horúco? Je. Čauky. Nice, konečne som niekoho zastrelil.
Netrafil som, že nič? Nice. Jeden. Ty si hráš byť zlatý, ďakujem. Prečo? Prečo nie? Koľko máš rokov? Akurát. Ako sa voláš na ik? Napíšte to niekto. Tu mám Instagram. Ako sa máš? V pohode. Ľudia, vy ako sa máte? Však som nič netrafil. Ďakujem. Čakaj si ho screenshotnem. Odkiaľ si, ak sa môžem opýtať, pri Trenčíne. Ahoj. Ľudia, píšte niečo. Zdar. Odpíš. Iba pri ten. Je to tak. Mohol som padnúť. Ešte nedávaj jej, lebo ti najmä. Takže čakať. Dobre. Koľko máš vlastne? Nemôžem to na TikToku povedať. Ja som to nevymyslel. Ale proste TikTok to nepovoluje. Chodím do prvého ročníka. Takže 13. Nie, mám viac, ale... Ty môžeš mať TikTok od 13, ale streamovať môžeš od 18, takže... Hej, no. Veď ukáž na prstoch. Nemám toľko prstov. Priveď Saša, presne. Či jak, neviem, jak sa voláš. Dnesky chcem, počkaj. Rýchlo, ja ho chcem. Nice, dík. Hádaj čo? Nie, toľko nemám. Moc mladej. Aha, okej.
pekne si ďakujem. Áno. Takže 15, 16, hej. Vek akurát. Ale neblokuj, ona mi môže nadávať. Čo? Súhlasím. Tak ale vek je len číslo, ľudia. No dobre, dokedy typek nemá 35 rokov a onej typka 12, vtedy už to není, že vek je len číslo. Nie, proste, keď máš pod 18, tak choď kľudne s niekým, kto má tiež pod 18. Ale keď máš už nad 18, tak už hranicu nemôžeš ísť proste pod 18. Samozrejme nie, že mám 17 a budem chodiť s 12 ročnou. Samozrejme nie, že mám 17 a budem chodiť s 12 ročnou. Čo robíš za tým počítačom? Klikám na klávesnicu. Lebo mám ADHD, vieš. Takže si poklikám. U nás má typka 17 a chodí s 52 ročným. Tak typka potrebuje peniaze, no. Tak ale to je iný prípad. To je 10 kg, to je málo. Tak máš 17 či nie? Nemám. Kde by som zobral toľko? Čo robíš? Dobře. 15 má. Čo sa deje práve? Jak sa tam mám dostať? Ježiš, to je tureta. Máš frajerku? Nie. Čo je tvoja obľúbená farba? Vôbec neviem. To sme už vyhrali akože. Zaujímavé. Neviem. Už sa nechce žrať. Aký máš typ baby? Nech to je baba hlavne. To je dôležité. A potom čo ja viem, tak to si zabil. Tak ale je to pravda. Mikrovlnná rúra. To sa ešte dá zniesť. Jaké teplo tu mám. Babi, si teplý ako radiátor.
No, ja mám teraz studený radiátor, lebo nekúrime. A ja mám tak 36 stupňov, takže nie som taký teplý. Čo máte s tými tehotnými mužmi? No, presne nechápem tiež. Ja nie som tehotný. Ale fakt, akože je to otravné. Súhod. Ale pekné oči. Ďakujem. Synu. Hovorí pravdu. Som videl, že máš hokejku hokejista syn. Nie som. Ďakujem za srdce z prstov. Pravdu si hovorila, ale si pekný, ďakujem. Ďakujem za ďalšie srdce z prstov. Robíš nejaký šport, karate? Ty, že chodíš len s kamarátmi korčovať? No hej. Odkiaľ si pri Trenčine ja môžem to povedať vtip, lebo prídeš mi taký smutný. Môžeš povedať vtip. Povolíš ik po streame. Nechci sa mi. A aký šport sa ti páči? Alebo ťa ešte baví? Však hokej. Sa mi páči. Vek. TikTok. Čierny humovarek. Vieš, ako sa hovorí tábor pre postihnutých? Handicap. Nie, on je 11 hodín. Večer ma ukradnú. Táto jak mám vedieť? Ja neviem. Si... Lotte, Hallöchen.